fúka. Tak sa u nás familiárne zvykne hovoriť autám, ktoré sú v tých najvyšších alebo najplnších výbavách. Jedno také stojí vedľa mňa, aj keď hneď v úvode musím podotknúť, že v prípade prémiovej automobilky je v dnešnej dobe prakticky nemožné siahnuť po všetkých položkách príplatkovej výbavy, keďže tie sa neraz navzájom vylučujú. V každom prípade, ak by ste momentálne chceli Ečko aj Coupé, tak vedzte, že viac by ste ho nenaložili, ako je tento exemplár. E400 Formatic Coupé, ktorá v prípade tejto výbavy stojí bezmála 100 000 eur, má pod kapotou ako jediná v terajšej ponuke 6-valcový motor a zároveň zmotňuje tú najdrahšiu, najvýkonnejšiu a aj najrýchlejšiu verziu Ečkového Coupé, ktorá je momentálne na trhu. Pri tejto príležitosti som sa preto rozhodol poňať toto video trošku inak. Ostatne ja už som Mercedes-Benz triedy E na test mal ako v verzii sedan aj kombi, čiže tie najnovšie generácie sú už tak zmapované, že už by som sa iba opakoval a minimálne druhý alebo tretíkrát podal to isté. Tentokrát vám teda ukážem, čo znamená, keď si kúpite auto za 100 litrov a ako skutočne vyzerá auto, pri ktorom môžeme povedať, že je v plnke. Takže posaďte sa. Exteriér, ktorý je kompletne zabalený do AMG línie, zdobí vpredu Diamond Grille, vyzdvihnúť však treba aj diamantovo-biely lak Designo. Vzadu nechyba dvojica reálnych koncových výfukov, zatiaľ čo o obute sa starajú najväčšie dostupné až 20-palcové disky. Plne ledkové koncové svetlá sa píšia efektným Stardust efektom, zatiaľ čo vpredu dominujú famózne multibeam jednotky. Ďalej tu máme rozmernú panoramatickú výsuvnú strechu, no a napokon aj najsilnejší motor, o ňom ale neskôr. Je zrejme, že dizajnová uniformácia v rámci portfólia je v súčasnosti veľkým hitom a hlavne Nemci sú v tom veľkí špecialisti. Dôkazom toho je aj toto auto, ktoré si bežný človek nevie rozlíšiť od povedzme C Coupé alebo S Coupé, a to aj napriek tomu, že v podstate tie rozmery jednoducho neoklame a je tu viacero detailov, ktoré naznačujú, o čo ide. Ale áno, beriem, ten dizajn je vo všeobecnosti skutočne takmer totožný. Na druhú stranu si povedzme, že urobiť kupečko sa na 1000 spôsobov jednoducho nedá. A tak či onak, robia to nielen v Stuttgarte, ale aj v Mníchove a Ingolštate a v zásade sa tomu ani nečudujem, keďže myslím si, že automobilky dobre vedia, čo robia. Ja vám však ukážem dva detaily, vďaka ktorým musíte úplne na šupu zistiť, o čo ide, a to môžete byť aj takmer slepí. Ako prvé je to absencia bečkového stĺpika, keďže na rozdiel od C tu nemáte žiadnu deliacu prepašku a tým pádom viete dať nielen toto okno dole, ale aj toto. Zároveň v porovnaní s S Coupé je tu tento detail, čiže lišta, ktorá je pre Ečko nejaká tradícia a odjak živa ju tam má, a plus tretie okienko. S tým súvisí aj moja druhá skutočnosť, a to, že možno by ste to nepovedali, ale toto auto je skutočne najprestrannejšie Coupé, aké Mercedes vyrába, keďže tá strecha padá dozadu o čosi pomalšie, zasahuje ďalej, tým pádom bolo nevyhnutné tu dať tú okienko, tú lištu, a vzadu máte teda skutočne viac priestoru, a to naozaj oveľa viac ako ešte v S Coupé. V kupečkách zväčša nerieši miesto vzadu, lebo ten, kto si kupuje Coupé, tak vie, prečo si kupuje Coupé. Ale ako vidíte, predné sedadlo nastavené na moju výšku a vzadu úplne pohodička, takmer plnohodnotné miesto, takže tu by som kľudne otočil aj Chorvátsko. Inými slovami, ak chcete svokre povedať, že ju nemôžete so sebou zobrať, lebo ju nemáte kde posadiť, tak si kúpte iné auto, lebo tu táto výhovorka naozaj neobstojí. Poďme ale dopredu. Aj interiér sa nesie v AMG línii, spomeniem napríklad čiernu kožu odrážajúcu slnečné žiarenie, športový volant v koži Napa, plne elektrické a klimatizované sedadla s podávačom pásu, ozvučenie Burmester s priestorovým zvukom, no a plejadu hliníka, pravého dreva a prvotriednych technológií.
Ak mám byť úprimný, tak interiér Ečka, alebo teda jeho palubná doska je podľa mňa vôbec tou najkrajšou, akú momentálne Mercedes robí, keďže sa mi páči ešte viac ako má napríklad S-ko. Je tu tento panel, ktorý je inšpirovaný C-čkom a vyzerá akože ešte podstatne lepšie a nehovoriac o týchto nádherných výduchov klimatizácie, ktoré nájdete iba v kupečku a kabriolete a naozaj keď ich predstavili v koncepte, tak som sa doslova každú druhú nedeľu modlil, aby ich dali aj do sériovky. Stalo sa tak, naozaj bomby, pecky, šupy, krásne to tu je celé. 12,3 palcový virtuálny displej na jednej strane, na druhej strane a páči sa mi na tom to, že medzičasom ten systém aktualizujú a viete si tým pádom aktualizovať nejaké veci, dodať nejaké nové featureky, nastavenia, zrýchliť systém a podobne a tým pádom si kúpite v podstate auto a povedzme za rok viete dostať viacero updateov, ktorými sa dostanete na tú istú úroveň, ako keby to auto bolo nové, čiže to je úplne že super. Našiel som tu napríklad vec, ktorá tu minule nebola a teda, že tie štýly tých budíkov si viete meniť už priamo tu, nemusíte sa preklikávať niekde v nastaveniach, keďže tu je nová položka štýly, dáte si povedzme ten klasický, čiže takto to asi ako vyzerá, športový a viete si to tým pádom meniť interaktívne hneď pred sebou. Ja používam často ten progresívny. Samozrejme na pravú, na ľavú stranu si viete dať čokoľvek chcete, čiže naozaj palec hore. No a otázka už iba zostáva, že ja si sám neviem predstaviť, keď toto auto bude mať 10-15 rokov a my mu povieme, že na to už je staré, lebo ten interiér je skutočne nádherný, moderný, ja už si to neviem ani predstaviť, ako to môže ešte krajšie vyzerať. Poďme ale jazdiť. Just don't get too far and I'll be right where you are. Keďže ide o E400, tak pod kapotou mám 3-litrovú V6 s výkonom 333 koní, teda 245 kW. No a tým pádom už usudzujete, že z tohto auta je slušná raketa, čo musím len potvrdiť. A dokonca som milo prekvapený, že v porovnaní s 43, čiže tými AMG-čkovými verziami, ktoré majú tento istý motor naladený na 367, respektíve 401 koní, tak až taký citeľný rozdiel tu nie je. Dokonca ešte aj ten zvuk má taký pekný, nie je až taký agresívny samozrejme ako v tých AMGčkách, ale tak si pekne pradie, v športe plus dokonca ešte aj strieľa. Naozaj je to tak veľmi distingovane naladené, no napriek tomu vzbudzuje naozaj rešpekt toho auto. No a pravdu povediac, tentokrát som to nejako nehrotil nejakou športovosťou, lebo síce to auto dá stovku za 5,3 sekundy, 250 maximálka a podobne. V prípade tohto auta mi skôr ide do úst niečo typu ako luxusná jachta a užívanie si tej cesty, čiže stiahnete si okienka, aj to zadné, otvoríte strechu a krásne si plachtíte a užívate si tú noblesu, luxus a pohodlie. Ečkové kúpe s váhou takmer 1900 kg totiž predsa len naznačuje, že pokiaľ priahnete po agilite či mršnosti, lepšou voľbou bude menšie C-čko. V každom prípade defaultný pohon Formatic s perfektným 6-valcom je v takomto aute čerešničkou na torte. Aj podvozok samotný naznačuje, že toto auto je skôr o takej plávnejšej, elegantnej, luxusnej jazde než nejakej športovosti. Ten podvozok vzduchový, čiže viete si regulovať svetlú výšku, ide tak, sa tak pohumpáva, pekne si pláva. Je cítiť, že v porovnaní s Bavorákmi niekedy si není taký istý na priečných nerovnostiach, tak odskakuje, že na tej platforme sa tak pohybuje, ale práve tým je docielená tá plávnosť. Nie je pochyb o tom, že benzínové 3 litre ľubia vypiť a platí to i tu. V dlhodobom priemere však nie je problém jazdiť za 10 litrov, dokonca mimo mesta sa dostanete aj pod 7 litrov, čím sa viete až nečakane presne priblížiť údajom od výrobcu. No a aby som vám ukázal ešte viac, presuňme sa na diaľnicu. Chcem vám totiž ukázať, akým progresom prešlo autonómne riadenie, keďže okolo autopilotov je momentálne neskutočný hype. Aj keď pojem autopilot neznášam, lebo žiadne auto nemá taký autopilot, ako si to ľudia predstavujú.
Prenajal som si teda diaľnicu tentokrát, no a som v Ečku, ktoré je podľa mňa po stránke týchto autonómnych systémov úplnou špičkou. Zapínam adaptívny tempomat, nastavujem si rýchlosť 130, čiže Distronic Plus. Ponovom sa však ten systém autonómneho riadenia volá v Mercedese jazdný pilot. To znamená, že automaticky, keď vám chytí čiary, respektíve rozpozná symbol zeleného volantu, v podstate auto prevzalo kontrolu, no a predo mňou sa blíži auto. Už po chvíli vám ukáže, momentálne sa to stalo, takú červenú záražku, že ide znížiť rýchlosť v najbližšej dobe na tú úroveň, kde je tá červená záražka, čiže už teraz vám signalizuje, že auto ide znížiť rýchlosť a momentálne sa to už deje, čiže znižuje na 128, 127, 125 a drží ten bezpečný odstup, ktorý som nastavil. Pochopiteľne, keď dám smerovku, zaradím sa do ľavej strany, do ľavého pruhu a automaticky idem 130. Čiže tú rýchlosť, ktorú som si nastavil. Paradička. A páči sa mi hlavne to, že už keď si zapnete ten systém, BMW ho má tiež na veľmi dobrej úrovni v tej novej 5, avšak vy musíte mať stále tú jednu ruku na tom volante a tým dávať vlastne na zreteľ, že ste pri vedomí, len trošku mi to nedáva logiku, lebo keď ten systém zapnete si, že chcete ísť, aby ste nedržali ten volant, tak načo tam tú jednu ruku musíte v podstate mať. Ja chápem, že to je legislatíva aj podobne, ale tu napustíte volant a idete. No a ja som začal skúšať to, že čo sa stane, keď po nejakých tých pár sekundách, alebo povedzme minúte, keď príde takýto varovný signál, aby ste chytili volant, čo sa stane, keď ho nechytíte. Takže poďme si to vyskúšať. Auto ide stále v pruhu. Systém už čoraz viac pípa a zrazu znižuje rýchlosť. Ja nič nerobím. A zapína smerovky a zastane. Páči sa mi na tom to, že aj napriek tomu, že vy nedávate povel a ten systém ukazuje, že sa chce vypnúť, tak sa nevypne a nejde to auto zrazu, že mimo cesty, stále si drží ten svoj pruh, len proste vás upozorňuje. Lebo veľa aut má tak nastavené tie systémy, že vy proste idete, začne vám pípať, aby ste chytili volant, vy ho nechytíte a zrazu to auto bez toho, aby niečo urobilo, tak ono prejde iba tak cez čiaru, alebo mimo vozovky. Čo mne osobne trošku vadí je, že keď máte vypnutý ten asistent, tak keď napríklad prejdete na ceste na pravú stranu ku kranici cez čiaru, tak automaticky vám, ako vidíte teraz na tom symbole, automaticky vám pribrzdí ľavé kolesa a tým pádom vás vráti späť do toho pruhu. Je to super, áno, paráda a funguje to akože fakt uchvatne, že vôbec, že to niekoho vôbec napadne. Ale napríklad, keď si zvolíte režim Šport alebo Šport Plus, tak čakáte, alebo by som očakával, že tento systém vypne, lebo vy idete, povedzme, neviem, na Pezinskej Babe alebo niekde, kde si režete záknutý trochu, nevravím, že idete úplne proti smere, ale líznete tú čiaru a vás zrazu úplne hodí späť do pruhu, pričom rozsvietia sa vám nové brzdové svetlá, keďže on dupne kvázi na brzdy, tak decentne taký impuls tam dá a v prvom rade sa pomaly zláknete, že čo sa deje, až potom zistíte, že vás vrátilo. Čiže na tej diaľnici je to perfektné, alebo neviem, mimo obcí, ale keď idete naozaj, že si chcete športovo zázdiť alebo ísť tak svižnejšie, tak vtedy vám to prekáža, že vás to až otravuje. Pochopiteľne dá sa to vypnúť, takže, ale to je naozaj iba taký detail. No a E400, 333 koní na tej diaľnici, keď zalomíte ten plynový pedál, tak to ide, ťahá a viete si asi predstaviť, aké čísla tu nabiehajú. Zverejňovať to radšej nebudem.